hračka naša každodenná. Ideme sa pozrieť na ďalšiu vec, na ktorú sa veľmi teším. Bielý Sculptor 7.8S. Tak toto bude vyzerať. Krásna krabica. Wow, čo to tu máme? Návodík. Bielý kábel. Musí byť. Blow. Ťažký. Dosť ťažký. Kus materiálu. Mňam. Sa teším. Tyjo. Pozri na ten priesvitný zásobník. Aha. Tak toto je pekná vychytávočka. V porovnaní s tým čiernym, tak toto je naozaj krásny mlynec. Fúha. Krása. Tak som nečakal. Až takéto pekné vecičky. Magnet. Stepless. A nádoba na... Dôležitá vec. Blok. Vyskúšame, či funguje. Otáčky od 800 do 1400. Počúvajte. $800? 1400 otáčok za minútu. Perfekt. Urobíme si kafe. The Barn. Burundi, espresso. No. Dobre, máme 2 pokusy. 35 gramov, bude tam trochu viac. Ako ich poznám, bude tam 36, 37. No, 36,5. Máme 2 pokusy na dobrú extrakciu. Sa musím veľmi snažiť. Na tomto mlynčeku Sculptor Stepless máme od 0 do 5 máme espresso mletie a potom tie ostatné sú na moku, na pour-over, čiže V60 kalita. To si môžeme tiež predviesť. A teraz ideme hlavne na espresso. Prvé mletie, tu vidíme, dáme niekde na stred, takže dám na 2. Otáčky nastavím na 1000 otáčok za minútu. Púšťam. Môžem urobiť ešte takúto vychytávočku. To je dobrá rada. Trošku si navlhčiť kávu. Kvôli statike, kvôli v podstate poriadku okolo. Knocker. Mlynček by mal sám zastať po nejakej chvíli. Takže nechám ho tak a idem pripravovať espresso. 18,1, 18,2, takže
to, čo som tam dal, všetko vyšlo. Čiže môžeme to považovať za nulovú retenciu. Alebo odchýlka 0,3 gramu, čo je úplne super. Som myslel, že to bude väčší rozdiel, ale dáme to najjemnejšie. Prvé espresso, double shot. Treba sa s tým vyhrať. Druhý pokus už bude trefný. Máme na dvojke. Menšie číslo znamená jemnejšie mletie. Čiže pôjdeme určite jemnejšie. Dáme to na 0,8. Ideme robiť druhý pokus. Zostalo nám 18,2 gramu kávy, akurát 0,3 gramov berem ako retenciu toho mlynčeka. Nastrikám si. A pomalinky tam to sypem. Mlynček stále ide, ale za chvíľku ho zastaví. Práve ho vyplo, takže kľudne môžete zabudnúť na neho, lebo je taký tichý. No, tak práve som zistil, že to jedno celé číslo, až 1,2, malo veľký vplyv na dĺžku extrakcie. A to znamená, že kľudne menšie rozhranie, to znamená, že by som kľudne mohol to dať len o 0,5 menej a hneď by sa to prejavilo. Veľmi dobrý mlynček, sme na espresso určite, pretože máme tu veľký rozsah na espresso. Čiže 0 až 2 by som povedal také svetlejšie praženia a od 2 do 5 by bolo také z tých tmavších pražení. Alebo nejaká etiópka, ktorá je lepšie na hrubšie mletie, tak by som možno začínal na nejakej trojke. Takže na druhý pokus väčšinou to vyjde. Extrakcia bola teraz o dosť dlhšia. A ochutnáme. No lepšie ako za 15 sekúnd. Ten 49 sekundový shot je chutnejší ako ten 15 sekundový. Takže niekde medzi na 1,5 už by som vedel, že môžem robiť takéto kávy.
Čiže vlastne veľmi rýchle zoznamenie s mlynčekom môžete vychádzať z prvého receptu a ten prvý recept si potom len upravujete podľa potreby. Čiže ako som hovoril, tmavšie pražené kávy začal by som na 3 a svetlejšie pražené kávy by som tak na 1,5 na 2 začínal.